Čaute ľudia, je tu Ender Dragon, no a dneska vás vítam pri novom videu a dneska som tu po veľmi dlhej dobe a dneska vám budem aj vyprávať, prečo som bol tak dlho preč a čo sa dialo za ten čas a podobné veci, takže počúvajte a ja tu do pozadia hodím nejaký surf gameplay, takto CS-ko, no. Prepáčte, do slabenisto ešte. Takže, začínam od toho hlavného. Takže, posledné video, čo som vydal, kto si pamätá a kto ma sleduje, tak vyšlo v decembri na štedrý deň. Vtedy som natočil Brawl Stars a bolo to moje posledné video a potom po mne tu nič nebolo. A tak ja som prestal proste natáčať. A dal som si ako v jednom videu chvíľu pauzu. A kto teraz môžete vidieť, áno, mám animovanú postavičku pri tomto videu. A aby som ešte to upresnil teda k tomu, takže natočil som raz také video, kde som vyprával a do toho som dal nejaký gameplay nejakej hry. Je to jedno už akej hry to bude, hlavne takéto videá, neviem či budú môcť vychádzať, alebo iba pri nejakých príležitostiach, kebyže ja budem niečo potrebovať, keď sa mi niečo stane, budem mať nejaký problém, alebo pri veciach, ktorým sa chcem poradiť s vami, mojimi fanúšikmi. Takže tak, budem sa to snažiť. Takže od doby potom uplynul nejaký čas, čo už sú nejaké tie 3-4 mesiace, čo skončil rok 2024. Čož aj ja môžem posúdiť, že už je dosť dlhá doba. A aby som ešte ďalej išiel, tak potom k začiatku roka som si založil nový kanál menom QDQX. Na konci videa ho budete mať ako zobrazený, alebo dole v popise. Sa môžete teraz pozerať, jak hrajem toto surf mapy. Dobre, ale ďalej k téme. A potom si môžete trikrát hádať, čo sa stalo. Tento kanál bol zameraný na hudbu, pár funkov, čo som plánoval samozrejme tam robiť, pretože som začal počúvať tak funky. A tak ma napadlo, že čo keby som si aj ja mohol urobiť vlastný kanál na funky. Tak som ho urobil. Založil som si kanál QDQX a tak ďalej, tak ďalej. Založil som si ho, nejaké zľadnutia sa tam nazbieral, môj najpopulárnejší funk už má cez 100 zľadnutia, moje najpopulárnejšie video na tomto kanáli už má cez 300, keď som sa pozeral. A potom sa mi to teraz ťažko hovorí a teraz sa prosím neurazte, kto je nejakým mojim dobrým fanúšikom, ale vykašľal som sa na ten kanál. No, na môj hlavný kanál, čo je na hry, môj Ender Dragon kanál. Vykašľal som sa na to a proste nič. Už som sa k tomu nevrátil. Bohužiaľ, sorry. A tak aby som ešte išiel ďalej, tak potom som sa si uvedomil, že som urobil chybu a videl som, že niektorí youtuberi tiež robia nejaké ospravedlňovačky, keď urobia nejakú chybu. Tak ja som urobil, lebo mne sa stala chyba, máte to v komunite mojej. Ak tam ste, tak to je výborné. Ste mojim fanúšikom. Dobre. Aby som ešte ďalej nepredbiehal, alebo niečo podstatné. Tak, potom som tiež začal ešte nejaké videá robiť a tak. A potom som si uvedomil svoju najväčšiu chybu, ktorú som urobil a že mi chýba tá tvorba, tvoriť hororovky, čo vy máte radi, tvoriť videá, čo vy máte radi, tvoriť obsah, čo vy máte radi a podobné. Pričom mi pomohol kanál a dosť ľúto. A premýšľal som na tých niekoľko týždňov, dokonca aj 2 mesiace sa mi začal na tým premýšľal, či sa k tomu vôbec ešte vrátim. Alebo či k tomu sa vrátim až niekedy v 18, alebo čo, v 20, dajme tomu. Ale teraz zasa som tu s vami ľudia
a som rád, že môžem pokračovať vo svojej tvorbe. Môj kanál QX si môžete pozrieť, mám tam veľa funkov, dneska som vytal dokonca 2 songy za jeden deň. Jeden funk, jeden techno. To je čo? Ja mám na to časy, tak hovorím teraz. Ale samozrejme, aby som neprebiehol, mám koľko coinov. Sorry, len tu bol chat, tak som napísal, lebo prečo nie, why not? A k tomu, aby som sa ešte vrátil ku QDQX kanálu, niečo tam také nezmenilo, všetko išlo v poriadku. A potom som sa nevrátil, pretože som mal rôzne príbehy a že mi zase došli ďalšie povinnosti, ako to bolo v minulom videu a bla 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 a takéto podobné veci a to už potom zasahuje do môjho života a nechce sa mi o tom hovoriť túto. Ale ja som veľmi rád, že vás moja tvorba baví. Aby som to ešte nepovedal zle. A tak. Ja som spokojný, dúfam, že sa vám moje videá páčia. Ak áno, tak ich nezabudnite podporiť lajkom, odberom. A ak sa pýtate, ako sa mám, napíšte mi aj vy, ako sa dneska máte. Ja sa mám úprimne na nič. Pretože samozrejme víkend zasa ubehne, potom dojdú zase ďalšie veci a tak. Na YouTube robím rád a viete čo, teraz toto vás poteší, ak ste môjim dobrým fanúšikom, ale ja plánujem robiť YouTube, aj kebyže už budem mať 50, alebo neviem. Asi tak. No. Tento rok začal fajn, nič sa mi zle nestalo. A pokiaľ vás ešte moja tvorba baví a neprestajte ma pozerať, to dúfam, že nie, pretože to by som bol teraz zarmútený z toho. Ale ak sa vám moja tvorba páči, tak dajte like. A ako ja hovorím, čauky, dajte lajky, uvidíme sa na budúce, čau.